vám len trošku v rýchlosti ukázať, čo sme to kúpili v tom akcióne. Nebolo toho veľa, lebo však veď viete, ťažké časy nastali. Ale niečo sme tam pokúpili, lebo začína záhradkárska sezóna, takže ideme prvé toto, takže niektoré veci sa tam rozhodne oplatia. Toto je výživa pre kvety domáce, takže to som zobrala, pretože už sme nemali. Toto, to je to isté, iba tu ich je 6 a tu ich je 12. To sú také tablety, do ktorých dáte semienko, vodu pridáte. Takto vám to krásne potom bude rásť a môžete to potom, myslím, ak si dobre pamätám, potom priamo zasadiť aj do hliny. Takže to som chcela vyskúšať vždycky, lebo doteraz som to sadila vždy len v hline. A teraz by som rada vyskúšala aj takýto spôsob. Mali ich tam za 1 euro, myslím. Aj tieto 6 kusové, tie sú teda samozrejme také väčšie alebo širšie. A potom tieto 12 kusové, tie sú teda menšie. A myslím, že každý bol po euríčku. Vyzerá to takto. Je to taká tabletka. A má to vlastne nahradiť tú zeminu. Aby to bolo také jednoduchšie. A keď vám z toho vyrastie tak vetinka, tak rovno s tým ju môžete, myslím, ak si dobre pamätám, zasadiť priamo do zeme. No a do záhradky som si tam kúpila ešte týchto dvoch pomocníkov. Myslím, že tiež každý bol za eurko, takže super kauf. Je to aj dosť pevné, drevo parádne, takže bude sa s tým dobre hrábkať. Ja som mala len jednu takú, neviem, či to bola sada, alebo sme to kúpali zvlášť, ale už to mám strašne poničené. Som na to nedávala moc pozor, na tieto už si dám trošku väčší pozor. Myslím, že ich má aj moja mama, sa celkom hovorila, že dobre. Tuším práve aj toto má doma. Alebo teda v dome. A myslím, že spomínala, že to bolo dobre. No potom sme tam kúpili do našej kolekcie ďalšiu pečiatku. Tentokrát takúto kvetinku, ale teda kytičku. Potom fixky. Lebo Stelinka mi naposledy všetky zase vymazala. Áno, o tebe je reč, áno. Čiže nejaké potrebujem mať doma. No a potom sme kúpili ešte dvoje nálepky princeznovské. Áno, tuto je 6 hárkov takýchto. A tu sú, tieto sú ale také penové. Alebo nie penové, ale je to plast, ale taký trošku 3D, že to tak vyčnieva dohora. A kupovali sme to preto, lebo teraz robíme všelijaké tie domčeky a tam sa nám to bude super hodiť. A môžeš aj z týchto jednu zobrať? Môžeš, ale najprv ešte nie, dobre? Najprv ich použijeme a tie, čo zostanú, tie si môžeš zobrať, OK? A toto si zobriem. Dobre, ale z tohoto si môžeš zobrať, lebo tu ich je až 6. Teba. Mhm. A ešte tatínko si kúpil niečo na ten telefónik a ešte si kúpil čo hlavne v akcióne? Pamätáš si? Skôr. A ešte? Strojček. Ako je tatínko spokojný so strojčekom, to vám povie za malú chvíľu. Dnes máme na papanie omáčku zemiačkovú. Šírky. A tu v rúre sa nám už zohrial chlebík. Tak to už je dupľa. Presne takto som si to predstavoval. Už od včera sa na to tešili, však? Uh-huh. Tie tvoje fašírky sú geniálne. Takto sa tvári, keď mu chutí. Viete, ako sa tvári, keď mu nechutí? Takto sa tvári, keď mu chutí. A robí presne tieto úkony. Vyškrapkáva do posledného zrniečka a vidíte na jeho tvári ten vlažený, spokojný výraz a úsmev. Úsmev je nefalšovaný, nie je to taký ten úsmev. Aký je falšovaný, ukáž. To sa teraz nedá. Nedá, lebo si spokojný. Ďakujem, výborné. A viete, podľa čoho to hlavne spoznáte, že keď to vyškrapkáva, tak ja mu poviem, daj to sem, prosím ťa, nevyškrapkávaj tam, však ti znovu naložím. A on na to, ale nie, netreba, však nezostane. Tak si spokojný. Čo je? Stačí? No a tak ale ona mala tiež dupľu. Daj sem.
Donies tátovi, on to doje. Nie, nie preto, lenže... No nič. Nechcel som jej to zjesť, samozrejme. Ale nevyprávaj. Taká zábavná informácia o mne, ktorú možno neviete, je tá, že ja mám veľmi rada niektoré turecké sladkosti. Ešte keď som bola s mojim prvým pánom partnerom, tak sme si niektoré kupovali. A ja som vôbec ani nevedela o tom, že pepita, ktorú máme tuto v našom kohútikovi, je vyrobená v Turecku. Viem, že to teraz uvidíte. Made in Turkey. Toto to píše. Ako Turkey, ako morka. Ako morka, hej. A je to taký keksik, čo ti to pripomína? Nejaký keksik od nás, jak sa to volalo? Taký, že sušienka s tou plnkou. Teraz neviem, kto... Iné. No to je jedno. Proste taká sušenka s plnkou, poliata čokoládová, na vrchu sú také skoro lentilky, ale oni nie sú klasické, oni sú také úplne malilinkaté. Toto je karamel. To je karamel. Mlieko. Áno. A kokos. Mlieko a kokos. No a Stelka... Ktorá najviac chutila? Vieš čo, mne chutia všetky, ale asi... Počkaj ešte. Mám pocit, že táto mi tuším najmenej chutila. Ale akože aj tá bola dobrá. A potom mi celkom chutila aj táto. A neviem sa rozhodnúť teraz medzi týmito dvomi. Tak ktorú dostanem ja do vienka? Ona ti vybrala kokosovú. Tu máš. Ja mám túto a Stelka má mliečnu. Dobre to je. Ja ti musím dať niekedy okoštovať tú tureckú sladkosť, čo som ti kedysi rozprávala, také kolieska. To som si kupovala, keď som ešte bývala v prvom podnajme. Včera sme ináč odišli nešťastní z toho actionu, lebo nemali naše kokosky. Budúci štvrtok vyjdete na baletku a ja mám po druhej nočnej. Tak. Čo, pôjdeme spolu, či pôjdete sa len vypozrieť do Danúbky potom predtým? Akože do slovenského? Ježiš, neviem, či tam pôjdeme same, asi nie. Mohli vieme si tam kúpiť tie kokosky. No ja neviem, a čo keď to nebudú tu dovážať? Budú. Hej? Veď keď si zoberieš... To nehovor teraz kokoské, všetci nám to vykúpia. Nikto nevie, aké. Veď keď si zoberieš každý jeden tovar, čo to mali... Každý už má slovenský popis. Nikto nevie, aké kokosky, len sme to asi už 50 krát hovorili, že to je naša obľúbená sladkosť. Veď nás sleduje 2000 ľudí, tak v Bratislave môže ich byť 500, tak 500 ľudí tam nepôjde ich kúpiť. Nohám? No, len tak mi to dávaš, aby som veľa nemať kúsať. Ale si zlata, že si sa ďakujem. Podelila, si zlata, hej. No, ktorá je lepšia, kokosová či mliečna? Táto mi viac chutí. Aj mne. Priatelia, takže tento strojček barberský je veľmi dobrý, pretože vôbec mi nedere túto kožu. Ten predchádzajúci ju strašne tak nadrsno strihal, tento úplne nakrátko a jemnučko. A veľmi je tichý, to je veľmi dobré. A taktiež sa s ním dobre mi tvarujú tieto bočnice. Viete, že si urobím ten ostrovček sám, že úplne ľahko sa to s tým urobí. Že ja som veľmi spokojný s touto kúpou z Actionu. A stalo asi 12 eur. Priatelia, ja slovenské seriály vôbec nepozerám. Nejak ma to proste nebaví, neoslovuje ma to. Ale tento, ktorý teraz vidíte za mnou, ten som začal pozerať a je to celkom dobré, ma to chytilo, bavilo po dlhej dobe, takže musím dať ako pochvalu, lebo aj tá zapletka, aj tí herci to hrajú dobre. Dokonca Tomáš Maštalír je tak presvedčivý, že mu to verím, ako to hrá, ako asi v jedinom seriáli, ktorý som s ním videl. Ale povieš, že sme to teda skúkli aj v dvoch. A na porovnanie sme to teda skúkli aj v originálnej anglickej verzii, aj v španielskej, tie prvé diely. Ale ja som zhodnotil, že tá slovenská sa mi páči najviac. Čo je divné. Čo je divné, ale o to lepšie.
A teda návojo sú zatiaľ dva diely, takže obidva sme si už pozreli a nejdem to pozerať na Netflixe ani na HBO Max tie iné verzie. Nechám sa prekvapiť z tej slovenskej, ako to dopadne, ale chcem vám povedať jednu vec, že v tomto seriáli sa začala moja herecká kariéra a v jednom dieli by som sa mohol mihnúť. Možno, ak ma nevystrihli. To je ten kompars, čo som bol vtedy robiť. Takže uvidíme, betas niekde na konci a keď sa tam mihnem, tak budem šťastný, keď nie, tak skúsime potom niečo iné. Ale to skutočne, však čo robím z toho takú vedu, veď to komparzistov je strašne veľa a vždy chodia všade. Takže, ale tešil som sa z toho, no. Takže odporúčam vám Klamstvo, seriál, ak ste nevideli, tak je to celkom super. Pozrite si.